Vykroč do neznáma a vydaj sa na cestu za veľkým dračím dobrodružstvom. Dagur? Čo je s Dagurom? Ušiel. Kamaráti Štikút a Bezzubý. Nechýbal som ti, pretože ty mne áno. Ti odhalia tajomstvá dračieho oka. Týmto sa mení. Nový seriál Všetko. Ako vycvičiť draka, cesta do neznáma, každý deň na Jojkovi.